Takže čaute, po dlhšej dobe som sa konečne dostal do revíru. Však už je v podstate na čase, je dneska 19. septembra. Čiže začína sa vrchol druhé, takže som sa rozhodol, že konečne navštívim revír a zistím, čo je nové a ako vyzerá v podstate ruja v našom revíri. No, vzhľadom na to, že sú u nás hostia, tak je pomerne veľká časť revíru zatvorená pre hosti. Takže som si vybral takú viac menej okrajovú časť. A budem sedieť pri kukurici a uvidím, čo dneska, ako to vlastne dneska vyzerá. Vraj ruja je už celkom slušná, takže som zvedavý. A čo je celkom nevýhoda, je to, že je pomerne teplo a začalo pomerne silno fúkať, no ale dúfam, že sa to ku večeru trošku ukludní a budem počuť aj niečo, respektíve aj niečo budem vidieť. No, môžem strieľať, alebo môžem loviť ešte srnca prvej vekovej triedy, samozrejme, pretože tam ešte tuším nejaké tri kusy. Jelenia prvej a druhej vekovej triedy, samozrejme jelenice, teda holú, a ešte môžeme loviť diviaky bez ohľadu na vek a pohlavie. Fúha, tuto pozerám, že je to celkom slušné, však nie sa čo diviť, keď je tu kukurica. Teda myslím, je to tu slušne pochodené. Idem na posed, na ktorom som ešte v podstate nikdy nebol, takže najprv musím nájsť. No a mám také indície, že kde by sa mohol nachádzať. Možno sa niektorí budete čudovať, že ešte si nikdy nebol, ale v podstate polujem v tomto združení iba prvý rok, takže niektoré časti revíru ešte vôbec nemám obchodené a zmapované, takže preto je to tak. No a uvidím, čo mi dnešný večer donesie, respektíve prinesie, aký zážitok. Aspoň keď sa mi nepodarí uloviť, aspoň by som chcel vidieť nejakú peknú ruju s nejakým pekným, nejakou peknou prehliadkou jeleňov, poprípade nejaké pekné divadlo. Takže držte mi palce. Neviem úplne, či neviem presne, že či idem úplne správne, no ale idem si to tu obzrieť. Ak nie, tak zostanem tu niekde. Sadnem si na stoličku a budem čakať. Možno sa tu niečo objaví, ale vyzerá, že to tu je celkom slušne pochodené. Ale najradšej by som bol niekde na posede. Najradšej by som teda sedel niekde na posede. No ale najprv ho musím nájsť. Takže asi tak. Tak tu bola niekedy kukurica. A celkom slušne to tu je rozobraté. To vyzerá, ako keby sa tu normálne tá zver chodila kaliť. Zaujímavé, no uvidím, čo bude ďalej. Škoda toho vetra, kurník. Ja skúsim tady ale to trošku prejsť. Aha, posed. To vyzerá ako strnisko. Och, či dobre. Och, či dobre. Len sám som zvedavý, že sa dostanem domov. Žiaľ tu. To bude celkom zaujímavé. O, predo mnou kukurička. Toto je posled ako víno, jak sa vraví. To vyzerá celkom dobre.
Nevýhoda je tá, že akurát vietor fúka rovno do kukurice. Tu je aj cesta. Fú, tak toto je paráda. Tak toto je paráda. Toto si necháme tu. Začiatok vyzerá celkom dobre. Až na ten vietor. Teda mám na mysli teda miesto, ktoré som ani netušil, že je takéto. Teda sa vložím tu. Miesto vyzerá veľmi dobre. Idem sa vybaliť. Idem sa trošku pripraviť. No a uvidím, ako dlho tu vydrží, pretože zdá sa, že je teplo, ale je to také milné, človek keď ide. Dokonca som sa až zapotil, kým som sa prišiel. Pomerne auto dosť ďaleko, úplne zbytočne. Ale to nevadí. Je tu krásna cesta k tomuto posedu. Už viem aj odkiaľ. Takže som sa trošku zorientoval. A uvidíme, čo dnešný večer.